Takže zdravím vás pri ďalšom unboxingu, zdravím všetkých mojich divákov opäť po dlhom čase a dneska tu máme podľa mňa dlho očakávaný unboxing aj z mojej strany. Ja som sa k tomu nevedel stále dostať, ja poviem pravdu, ja sa aj hanbím, ako dlho u mňa stála táto krabica a stále nie a nie sa pustiť do unboxingu, ja to radšej nepoviem, ako to bolo dlho. Ale to je jedno, máme tu proste ďalší unboxing na Xbox One s 1 terabajtovým harddiskom a špeciálnej, neviem či je to limitovaná alebo aká edícia, proste špeciálnej edícii Forza 6. Takže vlastne celý Xbox je v takej modrej farbe, s tým, že pri zapínaní, vypínaní by mal prehrávať nejaké zvuky motorov a je to viac menej do takého teda Forza štýlu. Mne sa osobne toto páči najviac, ale to je asi dôvod, prečo som si to vybrala. Ďalej som veľký fanúšik Forza, pretože je to podľa mňa jedna z najlepších hier, ktoré simulujú reálne preteky. Nie je to teda štýl nejaký Need for Speed, kde ide o niečo iné. Dobre, ale nebavíme sa tu o hrách. Máme tu Xbox na unbox. Ani sa mi to poriadne nemestí do záberu. Vzadu máme opäť Forza 6. Reklama jak vyšitá. A nič také viac menej zaujímavé na tej krabici. Asi si ju poďme rovno odbaliť. Takže vidíme, že tu máme ešte pečať. Nie je to viac menej len obyčajná páska, ale takže ju neviem ako to robiť, aby ste to videli. Naozaj toto je fotoaparát s malým záberom, nie je to žiadna širokouhla kamera, ale nám to prežijeme. Potom už detailnejšie zábery sa budú lepšie na to pozerať. Takže poďme na to. Takže takto to vyzerá. Ja len skúšam takto nejak nakloniť. Takže čo vyberieme ako prvé? Vyberme toto. Tuto máme nejaký box. To bude zrejme príslušenstvo. No. Takže tu máme celé príslušenstvo z Xboxu. Takže čo tu máme? Začneme týmto smiešným headsetom. Lacným. Potom tu máme nálepky. Úžasná vec. Máme tu samotnú hru. To by mohlo byť všetko. Hru bude treba zrejme nejako stiahnuť. Áno, bude treba nejak stiahnuť tú hru. Dobre, takže to je k tomu hra proste. V tejto edícii dostanete Forzu 6 ako darček, alebo ako to povedať. Pozrieme sa ďalej na tento skvostný ovládač. Takže krásny. Naozaj ten ovládač je krásny. To držanie do ruky je podľa mňa to Xbox jednoznačne vyhráva v tomto. Má najlepšie gamepady. Proste to držanie v tých rukách, to je proste feeling na nezabudnutie. To je úžasné. Dobre, tu máme teda samotný ovládač. Nejaké baterky. To budú určite Duracely. Dobre, to nás nezaujíma teraz. Tu máme zdroj. Tu máme napájací kábel do zdroja a HDMI kábel. To by bolo všetko na túto krabicu s príslušenstvom. No a už tu budeme mať zrejme iba samotný Xbox.
Áno. Dobre, ja vám to ešte raz nakloním, aby ste videli dovnútra tej krabice. Takže ja to len vyťahnem. No nebojím, že sa mi to tu rozsype. Dobre, to som vyťahol v krabici. V krabici už nič nie je. Na takú penovú záslepku, vložku, jak to nazvať. Tu máme aj tuná, aj po stranách. Máme naopak ten stroj. To je teda vážne profi zabalené, profi. Dobre. Keď si pamätám, nedávno som unboxoval ten Xbox 360, veď sa môžete pozrieť na môj unboxing. Ten teda takto luxusne zabalený nebol takýmito všelijakými fóliami a akože toto tam bolo, ale bolo to tak jednoducho, tu je papierík a všelijaké nožičky a všelijako zalepené, ale to sa mi akože veľmi páči. OK, takže na spodnej strane Xboxu máme jemné gumené nožičky, takže tie budú, myslím si, že dobre znášať nejaké tie prípadné vibrácie alebo čo nebudú prenášať do Xboxu až tak. Na boku máme nejaký USB port, tu nám máme čelo Xboxu, tlačidlo máme dotykové, tu sa pozeráme na CD mechaniku z vrchnej strany, ježiš, nádherné to je to veľmi pekné. Takže toto rebrovanie chladiču máme také lesklej úpravy, toto máme matné, teda je tam ten znak Forzy. Tu na boku nič, viac menej. Môžeme sa pozrieť zozadu na to. No, sem nám pôjde napájanie. Tu máme HDMI porty, jaký ten optický port, USB porty, toto bude zrejme, áno, to je na Kinect. A toto bude, neviem, či nie na headset a to asi nie na headset, nevadí, toto je teda na lánku, na internet a to je asi tak všetko. Čo ešte viac na ňom pozrieť, je to krásny stroj, to je vážne pekné, solidný dojem z toho ide. OK, to by bolo asi všetko k dnešnému unboxingu. Neviem, čo už mám viac povedať. Samozrejme, vždy platí všetky otázky do komentárov. Ja tiež môže sa stať, že niečo zabudnem v tom videu povedať. Takže zatiaľ lajkujte, zdieľajte, odoberajte, komentujte. Vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čaute.